Toto je moje prvé more tohto roku. No to si píše, bude aj posledné. Alebo ja útočím na žraloka. To bolo silné. Bolo veľa rider. Je rybičky. No. Aha. Idem to pustiť, idem to hrať. To máš tu GoPročku? Hej. Ale máš tu okolo 30 eur, ale nemá to, čo by pobrať. Ja natočím teba, počkaj. Počkaj, toto nemôžem, lebo nemá zvuk. Počkaj, že teraz... To je starý kostol. Len prerobený. Takže na... A ide na pohľadu. Vytlačím si ešte aj život. Janka rozmýšľa, z ktorej strany ho bude jesť.
ktorej strany ho bude fotiť. Nevyzerá tak fotogenicky. Tak dobrý púč. Mohol mi tam dať vočiť po ruke. Tak. Buji? Igo? Igo vanariga. Ah, buji, nida, ne? Sensan buji, imida.